po dlhej dobe si konečne zahráme Counter-Strike, kde nás protihráči tak trochu vytrolili a do toho sme väčšinu hry hrali len traja. Ak ma chcete podporiť, tak nezabudnite zanechať lajka, odbor keď tak follow na sociálnych sieťach, plus sa môžete pozrieť na môj hlavný kanál, kde nájdete prevažne Fortnite videjka. Díky moc za podporu a poďme rovno na to. Idem na Ačko a potom ho to prešlo. Ako je to možné? Som bol malý, som mal YouTube kanál, vieš ako som sa volal? No. Studio Kyslos TV. Ako? Studio Kyslos TV. Interiér a Palace, mám pocit. Hej, je tam. Super. Ja nemám na nič. Jak to, že máte M-ky všetci? Vy ste ušetrené z minulého Čo hráte za kola. mapu? Miráš. Čo ty, Alex, si nikdy nechcel byť youtuber? Ale bol youtuber. Prečo ti ja nepodporujem? Neviem prečo ty si potichu strašne. Pamätáš, Že či si chcel byť niekedy youtuber? Nie. ale natáčal Chcel? si Alex, natáčal si. Pamätám si Čo to dobre. Minecraftové videá natáčal. Hej? Áno. Ja nepamätám, že to na to čo máš. Natáčal si Minecraftové videá na YouTube. Ja nepamätám si Alex už, ale viem, že si mal. Sme to potom hľadali a ty si to všetko pomýmazaval. Nie, dali to je na inom účte. No tak mal si, vidíš. Áno, viem už. No. A čo to bolo za YouTube kanál, ja už si nepamätám. Mid je clear, všetci sú asi možno Bčko. Alebo holdia, možno ja ešte kontrolujem under. To tento level v živote neprejdem. Ja sa, že skúšajú under, som to vedel. Dead. Ja by som ho mal. A niekto má tréningy, ako napríklad Adam Karate, Jan. Však dobre, ale ty vieš, kedy máš tie tréningy, nie? Mid bude niekto aj. Mid dead, jeden, mám 1 HP. Z toho sajtu. Inak choď. Tam idem na mid zase. Aha, že flash, alebo nie, to má ten smoke. Ale som ho hodil. Sa pomýlil. A myslím, že aj vie o tom, že sa pomýlil. Jeden dead? Choď a hoď bližšie, ty tam môžeš ísť. Ty sa bojíš toho. Sú už na sete? Hej, sú. Jeden dead? OK. Ja, že ich je viac trochu. Čiže skoro som sa David trafil nožom. Mňa? Nevadí, mal som ty plné. si tam preletol. A to všetko robím. To nemusíš toto rozbíjať, preto keď rozbije, hodil je na mňa toto. Idú sem, Potom oni Alex. vedia, že to boli. On je dead, bomba, to. Bomb B. Tu je, Kde? dole. Jak dole? Povedal? Z kuchyne pôjde. Tam market, niektorí to Tak. volajú market, niektorí kuchyňu. Ty vole, kámo, už som myslel, že ma zabije. Kámo, ale dobrý ace, dobre. Fuj, až mi zle prišlo. Kámo, on nás niekto odpojil. To není dobrý. To neviem. Som tu mňa to odkryl. Bomba, bomb A. To som sa pozeral na mapu a nevidím ho. To na mape neuvidíš. Musíš byť pri tom. To myslíš vážne? Tam tebou. Kámo, jediný? Ja som ho zabil granátom, aha. A dosť. Sláva Bohu. Dobre, ideme vypokúpiť, ja mám max peniaze všetky. Idem Fonko. Som sa rozhodol, nemám nervy, negrame. Všetci sú Ačko. A kde je tá bomba? Dole? Hej, tu dole. Dobre. Počkať, nie. Hodíme smoke na mid. Netrafil som sa. Prečo na mňa? Lebo ty si ako jediný bol videl, som sa skoval akorát. Kamo, ja neviem, čo mám už kupovať, ja mám všetko. Alex, predaj zbraň. Verím. Kokos, ja som zomrel. Je to Tam tento, nepozeraj. tu žltý. Tam sa nekúkaj. Tam sa kúkaj. No, napravo idú. Počul si zvuk, nie? Počul som toho môjho. No nie, to...
Ja mám tak silno zvuky nastavené na hrách, že ja počujem všetko. Škoda. Jeden dead. Oh my god, mid 2. Jeden dead. Odtiaľ ma blatuj. Nice. Nepočul? Asi slabé zvuky. Vy. Dopí. Ja mám jedno. Kamo neviem. Jeden dead, tam ide. What? Flashbang spadol rovno na mňa a nič mi to neurobilo. Všetci sú na sajte už? Kde sú? Hore? No a to okno, hej. Tam ide už typek, tam už nemôžu byť. Tam zabil Rotatia cez Android, mid konektor, poďme tam. No, akorát to zabili. Kamo, ja som nestihol, kamo. Tebou? Mid konektor to už dávno nie sú, oni idú snáčku, posledný hráč je náčku, vlastne ja máme bombu. Aha. Ty si zomrel. Pôjde kitchen, alebo mid. Ale cuvni si dozadu viac. Nie. Čas na vás. Ak tak jednou. Pistolka, prepni. Nice. Teroristes. Poďme na to. What? Čo, furt z japek? Tak sú slabí. Ja vtedy. Teraz mi dal 11 dole. To je málo. GO! Dead tento. Tento dead tiež. Dead. Musím pletiť, že? David, koľko máš životov? 67. Oh my god! Kamo, keby ma Nebol kryje náhodou niekto. mŕtvý? Ty vole. Keby to nepušnem, tak to vyhrám. Hop. Let's go. No, teraz už nevidú nič. Nič nevidia. Som zamolotoval všetko túto. Pozor. One jungle. Plenty fialový. Plant. Alex, plenty. Zhora, či kde? Dvaja. Počkaj, tu je Galil. Jeden dead? Nie, neviem to pikovať. Dead. To bola dobrá, to bol dobrý hunt. Poďme ešte raz. Ten sa mi páčil. Hop. Odkiaľ, čo sa smoke zabíjal? What? To bol... GG. Kurva, idem na Bčko. Stairs, don't forget the stairs. Go get the gun with the stairs. Mne ide svoj život. Vôbec nevedia hrať s Digom tým. Jo, zabij to, Plenty! Najhorší hráč, kamo. To čo robia za toxici? Hlavne, že sú najslabší dva a robia to toxické. Nezabuduj, že vyhráme Poďme, 11-4. poďme, poď so mnou na mid, Alex. Dobre. Najhoršie smoky sme hodili. Je tuto. Nech Plenty. Alex, poď sem, come here, f***ing bitch. Kamo, ja som myslel, že ho zabiješ. Ty vole, kamo, ten teammate ti nespravia nič. Kam ty to bude to ešte otočia, nie? Ty vole, mi ne... To sa robíš p***. Hodil najhorší granát po prvé. A po druhé, nedal ani jeden kill. Nemyslíš vážne, kamo, oni nás nechali môžu do 11 vyhrávať? Asi, alebo ja neviem, čo im ide. Teraz začali, kamo, akože hrať reálne. Oni nás asi, kamo, trolia. Oni mali dvoch stupidných ľudí. Jeden, čo sa otvorí a jeden, čo už nehrá. Kamo...
No, sme sami, poď. Zabijú sa do teba. Kamo, oni sa proste musia zabíjať jak jebí. Jeden dead? Vypo ma proste, kamo. Kamo, my to nedáme, ale oni nás predbehnú, ti vravím, pretože my sme dvaja. To si robíš, kamo, srandu. Nie, Alex, čo robíš? Ja nič On sa nerobím. napojil hen ten jeden. Zabijajú sa furt. Nie. Jeden dead mid. Ďalší dead Alex. Nie. Pič. To nemôžem hrať, kamo. Tam sa Zabul si ho? Kamo, ja mu dám 36, ja mu dám zás 36 do tela. To tak prehráme, tak ja budem fakt na strany. Keď my hráme 3v5 proste. Bo prvý sa nedotkol na začiatku hry a druhý Kiko, pretože damageoval. Ale ten dobrý ho piktuj. Tento nič nerobí. Tento p***ha nevie ani granáty hádzať. Neviem ani ja. Dobre, ale nehodíš granát do steny oproti mne, nie? Dead. Jungle. Ja. Kámo, ja ho proste netrafím tým výpom. On sa napojil hen ten jeden náš. Nie, nenapojil. Kámo, proste... To kvôli nemu všetko sa stalo. Dead tento. Dead tento vzadu. Plenty, Alex, plenty. To nemyslíš vážne, kamo. Fú, mám nervy. To nedá toto on zase, lebo je najslabší hráč. Kamo, ja dám 3 killy. 3 killy. A jednomu som dal 60. Ja už viac nemôžem urobiť. Konečne zomrel tento Plenty. To nevie hádať granáty, on proste random hodil granát. Takto sa to hodí. Super. Dobre, ešte jedna. Ešte jedna takáto. One more time. Tu máte, toto vám hádžem, pretože si musím kúpiť molotov. Nemôžem si kúpiť molotov. Dead? Dead? Mám jedno. Choď, Alex, musíš ísť, ty si prvý, ty máš akačko. Zalozáš. Nemám za akačko. Máš dobrú zbraň. Na toto, na blízko hračku lepšie. Poď, vy musíte ísť prvý, ja mám bombu a snajperku. To p***je! Kámo, ja dám 3 killy zase. Musíte sa snažiť. Snažte sa, prosím. Chvála Bohu, ty vole! Ty kámo, tak to bolo úplne kámo, takéto tesné. Takéto tesné to bolo. Najhorší hráči boli všetci. OK, toto bol... Oni nás kámo asi trolili, lebo oni nás do 11. bodu nechali proste vyhrávať. A potom začali ako keby hrať. Alebo skôr si to tu zhoršili. Hej, a proste boli sme 2v5 alebo 3v5 jednu dobu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať lajka alebo keď tak follow na sociálnych sieťach. Plus sa môžete pozrieť na môj hlavný kanál, kde nájdete prevažne Fortnite videjka. Díky moc a vidíme sa na budúce u ďalšieho videa. Čaute.